Ružomberku je každoročne niekoľko skvelých jednorázových športových podujatí, divácky atraktívne, pretekársky obľúbené, s výbornou organizáciou, atmosférou, statočnými výkonmi súťažiacich. K najlepším z nich patria, predovšetkým ak hovoríme o myšlienke, bez pochyby ružomberské schody. Ružomberské schody sú jediné na Slovensku, takže to hovorí za všetko. Po vlaňajšom 0. ročníku sa divácky mimoriadne atraktívne preteky rozbehli do svojho prvého roku existencie. Propet, prvá ružomberská lyžiarska, lyžiarsky oddielský profesionál a mesto Ružomberok. Za menami organizátorov sa skrýva predovšetkým trojica Peter Cigaňák, Juraj Pavelka a Juraj Duchovný, ktorá drží v rukách športový a marketingový potenciál podujatia jedinečného nielen pre geografické šírky nášho mesta. Dá sa na to určite stavať, takéto preteky sa netvoria v podstate možno za 1-2 roky, to sa musí tvoriť dlhšie, prirovnáme to k pražským schodom. Takisto začínali, dneska sú na medzinárodnej úrovni, určite aj tu už sú viac k tomu, viac debaty, viac ľudí zo Slovenska prišlo a má svoj názor, že takéto preteky treba tvoriť, pretože ružomberské schody sú ojedinelé na Slovensku. 1830-metrová trať bola oproti vlaňajšku dlhšia a náročnejšia. Okrem zjazdu dolu Školskými a Ružovými spolu s 163 schodmi bola nová trať charakteristická dvomi náročnými stúpaniami. Jedným asfaltovým smerom od múzea na námestie Andreja Hlinku a druhým bežeckým hore 86 tmavými schodmi. Bola oveľa dlhšia, pretekalo sa hodinu plus jedno kolo. Minulé to bolo krátke, myslím, že 5 kôl, takže minulé sa to išlo 15 minút, teraz hodinu, takže boli to úplne iné preteky. No myslela som si, že to je taká zábava, ale ukázalo sa, že to bolo dosť náročné aj na kondičku a na ruky. Náročnejšie. Ako menej schodov, ale zase ten výbeh tými tmavými schodmi, tam to brať po dvoch, bolo to dosť. No, tento rok je ťažšie ako minulý rok. Bolo to náročnejšie hlavne kvôli tomu, že sa schody aj behali hore a že sa ten pretek bol dlhší, ale určite to bolo zaujímavejšie a ja som spokojný s týmto okruhom. Reprezentačný tréner Slovenska v cyklokrose Robert Glajza zvíťazil na tejto trati vo svojej kategórii aj v lani a neprišiel si len zapretekať. Na trati mal dvoch svojich zverencov z cyklokrosovej reprezentácie, Milana Baréniho i víťaza a rekordéra časovky na Smrekovicu Martina Haringa. V podstate je to veľmi podobne cyklokrosu, je to v podstate pre nás aj dobrá príprava, lebo o 2 týždne začína prvý cyklokros, takže my s tým nemáme problémy cyklokrosári.
Reprezentantom 3. Haringovi a 2. Barénimu vyfúkol víťazstvo obhajca prvenstva z minulého roka Michal Lamy z Košíc. Rozdiel v cieli bol 2,5 sekundy. Pocity sú dobré, keďže som vyhral, ale som zadýchaný, lebo bolo to náročné. Milan Baréni ma potrápil. Michal spravil v stanovenom čase 16 okruhov, to znamená, že si v meste odkrúžil viac než 29 km pri priemernej rýchlosti 26 km za hodinu. A to si na schodoch prežil svoju športovú drámu so šťastným koncom. Na zjazde po schodoch mi spadla reťaz, musel som tam zastať. To už vlastne som bol prvý, ale Milan ma obehol a vzdialil sa mi, takže 2 kola trvalo, kým som ho dobehol a potom som musel znova ten útok plánovať. V tej istej kategórii obhajoval 3. miesto domáci jazdec Radovan Bíroš. Osud mu však doprial len 12 kôl, potom musel preteky opustiť. Dostal som defekt. Niekde na tých schodoch som buď sekol, alebo proste niekto mi to fúklo, takže nedal sa s tým ísť. Už v nejakom 12. kole keď sme išli na ten výjazd, tak som cítil, že mi to pláva, tak som musel zvolniť. Najlepším z petice Ružomberčanov na štarte tak bol Miroslav Hulej v kategórii nad 40 rokov. Deň po ostrom výšlape na Smrekovicu si v Ružomberských uliciach vyjazdil 3. miesto. Čo sa týka pretekov, som mimoriadne nadšený, pretože dostalo to svoje meno aj na verejnosť, hlavne Ružomberskú by som strašne chcel pochváliť, že sa nám tak dobre jazdilo, že toľko ľudí nevidíme na trati ani na možno iných, nechcem povedať významnejších, ale pretekov, ktoré sú uspravené v rámci Slovenska. Takže ja by som hlavne Ružomberčanom chcel poďakovať, že my ako pretekári sa nám neskutočne dobre jazdilo za takej atmosféry, aká bola na každej trati, na každom kroku, každej časti týchto pretekov vytvorená. Ak môžeme pretekom niečo vytknúť, tak je to napriek ich jedinečnosti stále nízka účasť. V lani 19, teraz počas vydarenej septembrovej nedele len 20 jazdcov. A to mali preteky celoslovenskú mediálnu propagáciu a finančné odmeny pre prvých 6 v oboch hlavných mužských kategóriách. Veď len víťazi si odniesli vďaka sponzorom po 300 eur. Zatiaľ sa však zdá, že viacerých športových cyklistov odrádza skôr náročnosť. Mohli by to urobiť pre viac ľudí, lebo predsa je to náročnejšie. Prišla, poviem tak, že slovenská špička, všetci fakt. Takže pre nejakých 20 jazdcov, ale keby sme chceli dotiahnuť väčší počet ľudí, tak to urobiť trošku masovejšie, jednoduchšie, radšej dať jedny schody a pokrútiť to niekde po týchto námestiach, takže také masovejšie. Už sme na tým rozmýšľali s tým, že by sme spravili elit kategóriu profesionálov, ktorí by šlapali 1,5 hodiny a potom títo amatéri by šli na túto hodinu. Námetov na zlepšenie sa určite zopár nájde. Organizátori majú na to teraz rok, aby ich zozbierali, prijali, zhodnotili a tie správne zrealizovali. Už tohtoročná tombola, živá kapela i divácka účasť v Výrošovom parku dávali pretekom punc a prísľub spoločensky a divácky masovejšej akcie. Bodaj by sa táto príjemná a vydarená zatiaľ ružomberská športová udalosť stala športovo-spoločenským fenoménom.